Lacika, sivečki, kiedy już kupimy nowe auto? Czek, ja już tak hambim, da gdzie iść z tym naszym starym Żigulim, ani servo to nie ma. To je dobré, že nemá servo, ano, lebo my ušetríme. Ja nemusím chodiť do posilovne, ja jak sám tam tlačím ten volant stále a ťahám, hej, mne už z toho narástol taký svelž, pozri, jak Dwayne Rock Johnson. Ale ani ABS to No nemá. to ABS nepotrebuješ, Terelmem. Keď jazdíš tak, jak normálny človek, že nelepíš na nikoho, tak nepotrebuješ ABS. Ale veľa to žerie. To je pravda, ale zase môžeš tam naliať hocičo a nerozdrbe mi to motor, lebo teraz dávajú také aditíva, všelijaké do tých benzínov, áno. Ja na diaľnici, keď mi dojde benzín, kľudne tam môžem aj našťať do nádrže, no idem aspoň po najbližšiu pumpu. Dobre, ale nemá to vzadu pásy. Nemá, ale má to tam popolníky. No, ale častejšie nosím mojich kamarátov s krčmi, jak nášho syna, hem? Dobre, ale ja už bojím na ňom ísť. No, musíš bať sa na mňa. Ti garantujem, že na každej križovatke fešáčik v Q7 alebo X6 ťa pustí, lebo bude báť zraziť s tým veľkým, ťažkým ruským žigulákom. Ja už neviem, čo ti mám povedať. Nemá ľudí.